like a picture on the wall. And now I know how to steer, I'm not afraid if I should fall, yeah. It took some tears, oh, but together we were strong. And now I feel a burning beat inside my heart. And I feel alive for the first time in my life, oh baby, I feel alive tonight. You lift me up before I fall too far. Absolutný víťaz Alžbeta Peniačová. Som šťastná, že som to vyhrala a že mám takú super podporu za mnou. Vyjadrujem maximálnu spokojnosť doterajším priebehom. Všetci účastníci, ktorí sú tu a ktorí ma stretli, veľmi pochválili atmosféru. Počasie nám vyšlo, v noci síce pršalo, ale cez deň sa nám ukázalo aj slnko, takže ďakujem. Na tejto akcii mám pocit, že som v inom svete. Na tejto akcii sa ľudia smejú, tešia a užívajú si život. Buďme radi, že ho máme, lebo žijeme v dobe, po ktorej túžili mnohé generácie pred nami a nemali ju. My ju máme a stále frfloceme. Prestaňme s tým a tešme sa do života. Dovidenia na 3. ročníku Klobúčik hop. Hop! Dovi!